Na Strednej odbornej škole technickej v Tlmačoch sa dňa 9. februára 2024 konal Deň otvorených dverí. V rámci neho si záujemcovia o štúdium mohli prezrieť priestory školy, získať informácie o jednotlivých odboroch školy a možnostiach duálneho vzdelávania, vidieť ukážky prác na strojoch či navštíviť jednotlivé dielne. Dnešný deň otvorených dverí organizujeme už ako druhý v poradí v tomto školskom roku a snažili sme sa ho orientovať hlavne na firmy, s ktorými škola spolupracuje. Momentálne máme podpísaných 5 zmluv v duálnom vzdelávaní a 19 firiem máme zazmluvnených pre žiakov, ktorí sú v štátnom systéme vzdelávania. Snažili sme sa pred nich dneska pripraviť, hlavne teda pre rodičov a žiakov, stretnutie s týmito firmami, aby im priamo oni vedeli porozprávať o tom, čo im vedia ponúknuť buď počas štúdia na škole, ale aj po ukončení štúdia už ako absolventom. Veľmi nás teší veľký záujem žiakov 9. ročníkov o štúdium na našej škole, o čom svedčila aj účasť na Dni otvorených dverí, ktorý sme organizovali ešte v novembri tohto školského roka. Stredná odborná škola technická v Tlmačoch má už vyše 70-ročnú históriu a stále nemení svoje zameranie podľa názvu technická. Stále máme tie strojárske a elektrotechnické odbory. Žiaci môžu študovať v študijných odboroch, štvoročných s maturitou. Tam máme v ponuke 4 odbory, strojárske a elektrotechnické, a v trojročných odboroch tam máme v ponuke 2 odbory strojárskeho zamerania. Absolventi trojročných odborov môžu potom si doplniť vzdelanie ešte v nadstavbovom štúdiu, prípadne ešte ponúkame aj pre starších žiakov, starších študentov pomaturitné štúdium. Škola má k dispozícii vynovené dielne a žiaci, ktorí dochádzajú z väčšej diaľky, majú možnosť ubytovať sa na školskom internáte, ktorý sa nachádza priamo v areáli školy. Máme vlastnú jedáleň. K dispozícii žiakom je aj telocvičňa, posilňovňa. Majú tu veľký areál, kde teda môžu tráviť čas aj žiaci, ktorí sú ubytovaní na internáte. Samozrejme, že tieto učebne sa využívajú aj počas riadneho vyučovania. Vyučovanie na škole prebieha vo všetkých odboroch v dvojtýždňových cykloch. Jeden týždeň majú študenti teoretické vyučovanie v škole a druhý týždeň majú odborný výcvik. Nižšie ročníky, prváci, druháci, odborný výcvik mávajú poväčšinou u nás v našich dielňach a staršie ročníky, tretiaci, štvrtáci už chodia na odborný výcvik do dielní firiem, kde teda dostávajú za svoju prácu alebo produktívne práce aj nejaké peniažky, sú odmeňovaní. Žiaci v duálnom vzdelávaní dostávajú vlastne peniažky od firiem už od prvého ročníka, kde tá výška odmeny je závislá od toho, aký majú prospech, dochádzku v škole aj na odbornom výcviku. Prítomní boli aj zamestnávatelia, ktorí so školou spolupracujú v oblasti duálneho vzdelávania či praxe pre študentov školy. Naša spoločnosť sa zaoberá duálnym v podstate štúdiom posledných 6 rokov. Už máme 2 absolventov z tejto strednej odbornej školy z Tlmač, ktorí momentálne sú uplatnení u nás na oddelení údržby a veľmi sa rýchlo chytili. Prax prebieha asi takým spôsobom, že prvé 2 roky fungujú študenti v škole, 3. 4. ročník sú potom u nás na pracoviskách. Môj kolega Milan, ktorý je tu prítomný so mnou, tak je duálnym inštruktorom, ktorý sa im teda na dennej báze venuje. Študentov rozdeľuje po jednotlivých pracovných strediskách. No a títo študenti vlastne nadobúdajú vedomosti zo všetkých oddelení komplexne a v 4. ročníku už sa vlastne vyberajú oddelenie, kde sa im to tak najviac možno že páči a kde vidia svoju budúcnosť a tam ich rozvíjame najviac. Oni potom píšu vlastne záverečné práce, ktoré potom na konci školského roka v maturitnom ročníku obhajujú a tým pádom v podstate spolupráca v duále je ukončená, ale následne tu potom ponúka možnosť vlastne otvoriť pracovný pomer s týmto študentom, ktorý teda aktuálne v duálnom štúdiu skončil. Čo sa týka spolupráce so strednou odbornou školou, tak sme ich tiež dlhoročným partnerom, nakoľko v podstate aj títo študenti sú tu momentálne. Tých študentov síce v duále až toľko nemáme z Tlmač, ale radi by sme boli, keby sme tých študentov viacej mali. Takže celkovo v duále máme tento rok 30 študentov. Naša spoločnosť už spolupracuje s touto strednou školou, približne sú to 4 roky.
Niektorí študenti z tejto školy už ostali u nás už ako zamestnanci. To znamená, že si ich vychovávame od začiatku, zaučujú sa na pracoviskách, ktoré potom sa stanú pre nich budúcimi pracoviskami, kde budú pracovať. Možnosti u nás vo spoločnosti sú veľké, pretože naša kovová výroba, máme okolo 70 zamestnancov na kovovej výrobe, celkovo v spoločnosti je 320 zamestnancov. V tejto kovovej výrobe môžu pracovať títo žiaci počas praxe, môžu robiť u nás buď popri škole prax, alebo ako neduálne vzdelávanie. Máme rôzne pozície, kde môžu robiť, to znamená, zo školy môžu u nás pracovať obrábači, ktorí sa učia základné veci, sú to potom zvárači, programátori. Všetky tieto možnosti u nás vo firme môžu využiť. Pokiaľ budú šikovní, tak je tu veľmi veľký predpoklad, že sa stanú aj našimi zamestnancami, tak ako máme aj teraz. Rozvíjame teraz programátorské oddelenie, kde môžeme teraz študentov, ktorí by mali záujem z tejto školy nastúpiť do našej firmy. Máme rôznych programátorov napríklad na Frezy, takže môžeme ich zaučiť aj do týchto programovacích jazykov a môže to byť veľkým potenciálom pre nich do budúcna, aby mohli pracovať v tomto odvetví a hlavne možno pre našu firmu. ZD Slovakia spolupracuje s Strednou odbornou školou v Tlmačoch už viac ako 9 rokov. V rámci duálneho vzdelávania ponúkame odbory obrábač kovov, ktorý je 3-ročný učebný odbor. Ďalšie odbory, ktoré máme študijné, 4-ročné, to je programátor obrábacích strojov a zariadení, mechanik elektrotechnik, mechanik mechatronik. Spomínaný posledný odbor je v poslednom období najviac žiadaný aj v rámci trhu práce, kde vlastne uplatnenie nájdu žiaci aj v rámci údržby, programovania strojov, inžinieringu, prípravy nových zariadení, nových strojov. Čo sa týka spolupráce v rámci duálneho systému vzdelávania, žiaci majú možnosť získať štipendium buď za študijné výsledky, ktoré vlastne majú podmienku, ktoré sa bližšie dohodneme alebo určujú už v rámci posledného pohovoru. Ale ten základ začína od 100 € plus nejaké navýšenie až po 250 € v 4. ročníku, ktorý môžu získať žiaci. To duálne vzdelávanie, to už nie je nič nové, je to novinka, ktorá od roku 2015 funguje. Touto školou spolupracujeme v rámci duálneho vzdelávania a každý týždeň v podstate, alebo každý druhý týždeň sú tam zhruba 4 žiaci a niektorí už po ukončení školy aj zostali u nás pracovať. Gro v podstate našich činností tu, čo sa týka tejto výrobnej haly, sú zváracie, zamočnícke a potrubárske práce. Nejaké kovoobrábanie v podstate funguje tiež u nás, ale keďže sme tu len 2 roky, v podstate stále modernizujeme naše zariadenia a chceme byť sebestační, takže časom určite pribudnú aj tieto činnosti. Žiaci v podstate po ukončení, alebo kto by mal záujem sa zamestnať u nás, tak okrem týchto nejakých zámočníckych zváracích prác majú možnosť ísť aj na montáže. Ako referenčné zákazky v podstate máme v Holandsku, v Nemecku, stabilné nejaké dielne máme aj v Slovnafte, aj s výrobnými a kancelárskymi priestormi. Tatra Vagónka Tlmače spolupracuje so Strednou odbornou školou tak, že máme nastavené duálne vzdelávanie. Momentálne máme 26 žiakov u nás v Tatra Vagónke, pričom 13 ich je prvákov a 13 je druhákov. Druháci od februára v podstate teraz nastúpili už priamo na prax aj k nám do Tatra Vagónky, kde majú vlastných lektorov a kde sa vlastne vzdelávajú. Žiaci, ktorí tú prax u nás absolvujú, tak potom sa vedia u nás zamestnať, či už ako obrábači kovov. Takisto v podstate spolupracujeme s touto školou aj v štýle brigád. Keď majú študenti už nad 18 rokov, tak si cez leto k nám môžu prísť na brigádu. Krivie robiť. Slovenské elektrárne už dlhodobo spolupracujú so Strednou odbornou školou technickou v Tlmačoch. V podstate tá spolupráca je rôzna. Taký ten najväčší projekt, ktorý tu máme, je praktický výcvik. To je od 3. ročníka, príležitosť vlastne pre chlapcov, ktorí študujú v odboroch mechanik elektrotechnik a mechanik mechatronik, ísť ku nám na tú praktickú časť ich štúdia.
To znamená, že v podstate v tom systéme týždeň škola, týždeň prax u nás ten jeden týždeň na praxi trávia v elektrárni. Majú naozaj veľmi slušné materiálne zabezpečenie, majú možnosť si vyskúšať, napozerať viacero pracovísk, potom majú možnosť naozaj sa správne rozhodnúť pre nejakú voľbu zamestnania sa napríklad aj u nás. Čo sa týka toho praktického výcviku, majú tam samozrejme materiálne zabezpečenie, nejaké štipendia a podobne. So školou v podstate robíme aj na projektoch v rôznych exkurziách, v elektrárniach, v Mochovciach napríklad, v Energolande. Ďalšie aktivity v podstate v rámci štúdia majú chlapci najmä v tých vyšších ročníkoch možnosť rôznych prednášok aj za účelom nejakého ďalšieho vzdelávania, napríklad vysokoškolského. V minulom roku sme tu napríklad absolvovali v rámci turné so Slovenskou technickou univerzitou prednášku, kde sme robili nejakú propagáciu na štúdium na fakulte elektrotechniky a informatiky. Takže aj pre chalanov, ktorí nejakým spôsobom rozmýšľajú ďalej sa dovzdelávať, respektíve ďalej pokračovať vo svojom štúdiu, tak aj takéto aktivity v podstate zastrešujú aj Slovenské elektrárne. Oslovili sme aj záujemcu o štúdium na škole, prečo uvažuje ďalej sa vzdelávať práve tu. Uvažoval som nad tým, že sa pôjdem pozrieť sem, hlavne na deň otvorených dverí, potom vlastne ako keby uvidím a bol som aj na rôznych školách, ale sem som chcel ísť tiež a zaujímalo ma to a hlavne elektrotechnika a rád by som si to vlastne ako keby vyskúšal, tu pozeral a zistil vlastne, čo ma čaká. To duálne vzdelávanie vyzerá výborne a rád by som sa chcel vlastne do toho zapojiť. Študuje sa mi tu veľmi dobre, sú tu dobrí učitelia, je tu dobrá prax, učitelia nás do niečoho nenútia, takže je to celkom pohode. Som už 3. rok študentom na tejto škole a za tieto 3 roky som sa naučil mnoho vecí, ako je napríklad pajkovanie, zapájanie rôznych stien elektrických a taktiež aj na praxi v ZF-ku sme preberali pneumatiku, prácu so vzduchom a duálne vzdelávanie máme ešte, to je vlastne taký program, v ktorom dostávame ako žiaci mesačné peniaze. Každým rokom sa to vlastne stupňuje o 50 € a myslím si, že pre každého žiaka je dobré mať nejaké peniaze. Duálne vzdelávanie mi vlastne dáva možnosť sa naučiť, ako pracovať aj vo firme s inými ľuďmi, nie len s rovesníkmi a taktiež mi to vlastne po škole umožní pracovať vo firme napriamo už. Myslím si, že na tejto škole sú super učitelia, ktorí vás naučia všetko, čo budete chcieť vedieť, sú ochotní a taktiež tu máme aj skvelé vybavenie, vďaka ktorému všetko jednoducho pochopíte.